Ahojte, vítam vás pri tvorení pomocou mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videonávode si spoločne krok za krokom uháčkujeme túto zaujímavú a veselú šatku Happy. Háčkovanie tejto šatky je jednoduché a preto vhodné aj pre začiatočníkov. Jej tvar je predĺžený trojuholník a je len na vás, akú dĺžku si zvolíte a aké veselé farby použijete. Dĺžka šatky po fixácii je 250 cm a šírka končí okolo 70 cm, takže je dostatočne dlhá na rôzne variácie nosenia. Strapce majú 12 cm, je veselým doplnkom do vášho zimného šatníka. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu, je to 100% akryl a 50 gramové klpko. Hrúbka priadze je DK, odporúčaný háčik 4 mm. Ja na túto happy šatku budem potrebovať 250 g, 200 g na šatku a 50 g na strapce. Ďalej budeme potrebovať 5 mm háčik, aby šatka bola jemnejšia a prítulnejšia. Ešte budeme potrebovať ihlu na zapracovanie, nožnice a kartón na strapce o veľkosti 12 cm. Tak, a môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Teraz urobíme dlhý stĺpik do prvého očka. Čiže vkladám háčik, zoberiem priadzu, prevlečiem cez dve a prevlečiem cez dve. Čiže toto je náš prvý riadok. Teraz otočím 3 reťazkové očká a do tohto dlhého stĺpika urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1 a ešte 1. Druhý riadok je hotový. Teraz 3 reťazkové očká, otočím a budeme robiť po jednom dlhom stĺpiku do každého dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže hneď do tohto prvého a aj do druhého. Čiže takto. Teraz znovu 3 reťazkové očká, otočím. Teraz do tohto prvého očka urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2 a do ďalšieho 1 dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka, otočím a v tomto riadku po jednom dlhom stĺpiku do každého očka, čiže do každého toho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže 1, do ďalšieho zase 1 a do ďalšieho zase 1. Teraz 3 reťazkové očka, otočím a tu sme do prvého očka dávali 2 dlhé stĺpiky, toto sme robili po jednom dlhom stĺpiku do každého dlhého stĺpika z predošlého riadku a teraz znovu do tohto prvého budeme dávať 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. No a teraz po jednom do konca riadka. Iba do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Takže vlastne druhý a tretí riadok stále opakujeme. Druhý, tretí a znovu druhý, tretí a znovu druhý. Teraz 3 reťazkové očká a zopakujeme tretí riadok, čiže po jednom dlhom stĺpiku do každého dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže 1, 1, 1 a znovu 1.
čiže zopakovali sme tretí riadok. Ideme na ďalší riadok, čiže 3 reťazkové očká, otočím a znovu tu sme mali v 2., 4., 6. a teraz ideme na 8. riadok, v 8. riadku, čiže 2 dlhé stĺpiky do prvého očka, 1, 2 a ďalej po jednom. Do reťazkového priestoru vlastne do tohto očka nedávame. No a takýmto spôsobom vlastne budeme pokračovať ďalej a budeme vlastne striedať druhý a tretí riadok a znovu druhý, tretí, druhý, tretí. Rozširujeme iba na tejto jednej strane v každom druhom riadku tým, že dávame po 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. Čiže ideme 2 dlhé stĺpiky a pokračujeme po jednom. A keď sa vraciame naspäť, robíme po jednom dlhom stĺpiku do každého dlhého stĺpika z predošlého riadku. A zase do prvého dáme 2 a pokračujeme po jednom. A pokračujeme ďalej. Čiže znovu 3 reťazkové očká. A teraz pôjdeme po jednom. A znovu 3 reťazkové očká. Otočím. A do prvého dávam 2. 1. 2. No a pokračujeme ďalej. Takže začali sme tu 4 reťazkové očká a dlhý stĺpik. A ďalej sme opakovali druhý a tretí riadok. Vždy len v tom párnom riadku sme na začiatku riadku rozširovali, čiže do prvého očka sme dávali po 2 dlhé stĺpiky, čiže krásne sa nám to takto rozširovalo. A ja som vlastne na túto moju veľkosť spotrebovala 4 klpka, čiže 200 gramov. Čiže tak. Keď máme hotové, zašijeme konce. No a môžeme si ísť urobiť strapce. Použijem kartón o veľkosti 12 cm. Na strapce použijeme 5 nitiek. A prevliekame, ako vidíte vo videu. Strapce navliekame na najkratšiu stranu a najdlhšiu stranu. Na najdlhšej strane ich upevňujeme okolo 3 reťazkových očiek, takže do každého druhého riadku. Nezabudnúť dať hneď na začiatok a aj na koniec.
na najkratšej strane do každého tretieho očka, tak ako vidíte vo videu. A keď máme všetky strapce upevnené, stačí už len šatku zafixovať. V tomto prípade odporúčam mokrú fixáciu. Ako na mokrú fixáciu nájdete v odkaze pod videom. No a hotovo, happy šatka je na svete. Verím, že ju budete s hrdosťou nosiť a píšiť sa s vlastnoručnou prácou. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce, kde si spolu zas niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!